Dotkněte se mojho prsta. Teraz nahliadnem do vašej mysle a zistím, na aké lieky ste alergicky, akú máte krvnú skupinu a či sa na niečo liečite. Alebo aj nie. My záchranári nie sme telepati. Nevieme čítať vaše myšlienky, ale vieme prečítať SOS kartu poistencov dôvery. Jej vyplnenie vám zaberie minútu, možno dve, ale nám to urýchli prácu, keď pôjde o váš život. Kliknite a vyplňte svoju SOS kartu.